Po skončení rozhovoru a konzultácie s pánom dozorným prokurátorom, ktorý je jedným z prokurátorov dozorujúcich vraždu pána Kuciaka a Martiny Buchnerovej, som absolvoval ten rozhovor s pánom Šušľavským. Rezumé je také, že pán Šuchľavský sa po vašom rozhovore v dni 1. čtvrtý vzdáva funkcie prvého námestníka prokurátora. Znamená, od pondelka pán Šuchľavský nebude prvý námestník generálneho prokurátora. Ja som to rozhodnutie prijal, hovorím, bolo to v našom rozhovore. Oceľujem to u neho, pretože sme predličili tomu dlhému procesu, ktorý bol nastával pri tom prípadnom odvolávaní. A zároveň sa ospravedlňujem pán Matovičovi, že to nestihol ani včera, ani predvčera. Nech si pozrie zákon a potom bude prečo. Takže toto je vedené, že pán Šuchľavský mi oznámil už včera. Oznámil, že sa vzdáva funkcie. Ale to už vyselo vo vzduchu deň predtým, keď boli tie prvé rozhovory s pánom dozorným prokurátorom VŠP, že to tomu spelo. Takže Matovič zase raz kopal do otvorenej dverí. Pán Šuchľavský sa nebavil o konkrétnych veciach. Voľná komunikácia, nebola až taká vstupcia, podľa mňa bolo to, že ten vzťah tam skôr vyzeral ako priateľský, ale zdôrazňujem, že neboli tam rozoberané trestné veci, čo za prvé. Už vôbec tá komunikácia, ale ani v náznaku nesúvisela s touto trestnou vetou, ktorá je teraz najzávažnejšia, ale ďalšie bolo moje povinnosti, lebo to som zavodoval. Umanil som strašne, že to zavodol ešte, že aj napriek tomu sa dal funkcie, nemôžem nepovedať, že prvý námestník generálneho prokurátora pre rezort pod mojim vedením, keď sme nastúpili spolu, vykonal veľké množstvo práce. Aj vďaka tomu, že sme tie opatrenia, ktoré mali lepšiu činnosť prokurátora, to na zdravé pravda je, že sme mali lepšiu činnosť prokurátora, boli prijímané tak, že veľmi rýchlo, veľmi efektívne. To sami dobre viete, aké boli výsledky prokurátory, pokiaľ ide o jednak o rýchlosť konania, jednak o úspechy v zariadenom hre a na tom o veľkej miere v podstate participoval ja a Šuchľavský. Takže nemôžem teraz povedať, že sa nazval funkcie a že odchádza ako nejaký mimar, ktorý urobil pre tento rezort do môjho videnia strašne veľa, za čo som ja vďačný.